Starty BFF a práve natáčam cez natálky spis mobil. Chcela, aby sme natáčali zopäť, tak ja idem skryť teda tú kameru a ideme ju zavolať. Maťa! Tak urobíme na chvíľku aj na nos a niečo urobíme, niekde skrieme tú kameru, no to je mobil, a urobíme aj na chvíľku, tak ideme na to. Na skrinku, je tu a čaj.